Jedna vec je, keď dvaja ľudia sa spoznajú, je nejaká telesná príťažlivosť, sú nejaké sympatie, ľudia sú zamilovaní jeden do druhého. Od vás sa očakáva, že tú lásku, ktorú máte dnes, nemá mať statický charakter, ale naopak dynamický. Aby ste si vedeli povedať od dnešného štartovného dňa v kresťanskom manželstve, aby ste si smeli mohli povedať zajtra, že počúvaj moja drahá, vieš čo, dnes ťa ľúbim viac ako včera. A budem sa usilovať o to, aby som ťa zajtra miloval viac ako dnes. A takto má fungovať aj naopak. Ak o to sa budete usilovať, vaša láska preláste až do tej božskej lásky. Deep as a valley, sweet as a stream, dark as a storm cloud, and bright as a dream. You are the summer, you are the sun, you are the desert plain where the wild horses run. I want you to know you're the first thought. I want you to know the grace you're made of. I want you to feel that you're mine, dear. Whoa, whoa. I want you to know. Vaše manželstvo prekvitalo v duchovnom slova zmysle, aby vám Boh požehnal deti, ktoré by ste mali vychovávať v správnom kresťanskom duchu. Nech Boh bude milostivý ku vám všetkým, dá vám zdravie aj lásku do vášho spoločného života na mnohaja i blahaja líta.